minule sme riešili pár aliančných problémov, gameri, a teraz sme zase na Normandii, ale dnes sa už pozrieme konečne aj na príbeh, pôjdeme nájsť Liaru Tassovny, teda už som to trošku vyspoileroval a je to aj vidno pri tom výberu výbere týmu, že ona bude tým šiestým parťakom, takže, ale už sa posuniem aspoň príbehu, keďže minule sme začali takú tú viac efektívnu formu, by som povedal, hrania, že veľa tých vedľajších úloh budem robiť poza kameru, aby sme sa nezdržovali zbytočne, v jednotke nestoja príliš za to, ale tie zaujímavé snáď zachytím a uvidíte. Takže každopádne sme stále na technickej palube Normandy, potrebujeme sa tu porozprávať s pár ľuďmi, takže poďme to odbaviť, nech môžeme ísť konečne na misiu. Vítajte v 10. epizóde Mass Effectu, snáď sa bude epizóda páčiť. Pozrite sa do popisu videa na pár počúvaných kanálov. Poďme na to, všimol som si tu, že je tu niečo. Osobné otázky. Začneme Garusom. Mojim obľúbencom. Viem napríklad, že Iliazo nemá príliš dvakrát v láske, ale on si ho zamiluje. On si ho zamiluje. Anything in particular that stands out? I remember the Solarian geneticist I was sent to investigate. That case was a bit disturbing. Sneklidňujúci. What happened? Why were you investigating them? I was tasked with tracking black market trade on the city. Ah, čierny trh, najlepší trh. Nothing I needed to pursue. But during the course of my investigation, I noticed an increase in the trade of body parts, organs mostly. We usually get a few of those, but not the numbers I was seeing. We weren't sure if there was a new black market lab or if some freak was harvesting organs from citizens. Oh. Have you seen this before on the Citadel? Every so often, some lab sells unwanted nepotrebné organy. But they're not as bad as the cycles. Akože všeobecne schvaľujem, keď niekto zomrie a dá orgány, že môže niekomu zachrániť život. Elkorovia, čože? But this case wasn't that clear cut. Turns out there was more going on. Čo si zistil, Garus? So how did you figure out what was happening? First, we got a hold of a sample and ran DNA tests. The weird thing was, the match led us to a Turian who was still alive and was very convinced he'd never lost his life. After a bit of digging, I discovered this Turian worked briefly for Dr. Salion, the geneticist. So I went to his lab hoping to find evidence of cloned organ development. Pestovanie orgánov. No Turian livers, not one Krogan testicle. You're kidding, right? Why would anyone want testicles? Some Krogan believe that testicle transplants can increase their virility, counteract the effects of the drugs. It doesn't work, but that doesn't stop them from buying. They'll pay up to 10,000 credits each. You're such a creditor. Somebody's making a killing out there. A čo ten doktor? What did you do about the geneticist? I brought in some of his employees for interrogation to see if I could get them to talk. While I was interviewing one of them, I came across something suspicious. Okay. Was that really necessary? Maybe not. Either way, it paid off. One of my detainees started bleeding profusely during the interview. We offered to patch him up and he got frantic, freaked out. Začal krvácať. Okay. To find out what was going on. Our medics found incisions all over. Okay. Dvakrát príjemné. These people weren't just Dr. Salion's employees. They were test tubes walking. Skúmavky. Ajajaj. He was growing parts inside these people? Exactly. He cloned their organs right inside their own bodies. Then he harvested them. To muselo byť nepríjemné. Most of the victims were poor. He'd pay them each a small percentage of the sales, but only if the organs were good. Sometimes an organ wouldn't grow properly, so he'd just leave it in them. Most of them were a mess, but only on the inside, hidden so nobody could see it. I hope he got what he deserved. That's the worst part. We never caught him. Why not? What the hell happened? Nechytili ho. He ran, blew his lab, grabbed some of his employees, and headed for the nearest space dock. By the time I found out, his ship was already leaving. Threatened to kill his hostages if we tried to stop him. But you went after him anyway, right? I ordered Citadel Defense to shoot him down, but CSEC headquarters countermanded my order. They were worried about the hostages, worried about civilian casualties if the ship was destroyed so close to the Citadel. I told them those hostages were dead anyway. We just used them to make more organs, but they wouldn't listen. Well, it's not worth the risk. You pursue the vessel and disable it.
That's the best choice. They sent the military after him, but he got away just the same. Yes, they did. I went to Palin and told him what I thought of him and his policies. He said if I didn't like it, I could quit. Well, I almost did. All they had to do was disable that ship, stop him from running. Maybe the hostages die, maybe they don't, but at least we stopped the bastard responsible for it all. If you don't care about the fate of those hostages, then you're no better than he is. You're just a terrorist with a badge. Yeah, maybe you're right. It doesn't make it any easier, but I see your point. Just wish I could have stopped him. That's all. Do you have any idea what happened to him? I sent out okay. from time to time, hoping to find something. I thought I'd found... OK, trošku to urýchlime. Dr. Hart, his idea of a joke, I guess. I told the military, but they weren't convinced. I got the transponder frequency for his new ship. I'll check out the coordinates when I get a chance. I was hoping you'd say that. But Commander, take me with you when you go. If it's Salion. Oh, takže máme vedlejšiu úlohu s Garusom. Hohoj. A áno, budeme sa takto baviť. OK, to poriešim ale na budúce. Určite ideme teraz na hlavnú misiu. Takže dobre, to si dáme na budúce, toto nebudem, toto ukážeme určite. Zešli sa nemáme o čom baviť. V Rex tu mal niečo, osobný dotaz. Ajajaj. Aj. Napríklad. Such as, I needed to get out of our system, I needed to eat, I needed to survive. Why not stay and help your people? I tried to help, that's why I had to leave. What happened? Okay. I was betrayed. I was head of a small tribe. We were trying to restore order after the war. But the other tribes... Zistujeme pozadie. They followed Jared, one of the few warlords who survived the war with the Turians. But he was old, and so were his ideas. He wanted to continue the war. He wanted us to fight. Turians. Oh. Solarians, so všetkými. Each other. It didn't matter who, as long as we were fighting. A čo ty v Rexiku? What did you want? I just wanted Jared to shut up. To stop his ranting. I wanted him to stop leading the tribes astray. But he couldn't understand how okay. much we didn't have the numbers to go to war. Even if we did, the genophage made takže sure genofag. We told them okay. all to forget about war. We needed to focus on breeding, at least for one generation. And for a while, we were getting through. Some of the tribes started coming around. Ale Jarod to sťažoval, že? Didn't appreciate that. No, he didn't. He arranged a crush with the tribes. A meeting on neutral ground. He wanted to talk. We met at the Hollows, near the graves of our ancestors. Okay. It's as sacred as any Krogan place can be. Violence is forbidden. It sounds like a trap to me. You must have suspected as much. I did. But when your father invites you to... keď ho taťko pozval na stretnutie. Jared was your father? He was. Until that day. We talked, but we didn't get anywhere. His vydal signál. The graves of our ancestors like Krogan undead. The few that were loyal to me died quickly. I escaped with my life, but not takže zabil otca. That is why I left, and that's why I'll never go back. Rodina. Family other than your father. Don't you miss them? No. Now that I have my family's armor, there's nothing left for me. So long, Rex. Okay, takže oddalili sme dôležitú súčasť v Rexovej minulosti, ako sa snažil zastaviť násilie medzi Kroganmi. A to taká pánek nevyšlo. No dobre, ešte... Adams, ty nemáš nič. Tali tu má ešte niečo. No už sa cíti lepšie, už aj nevadí ticho na lodi. So to speak. I'm sleeping much better now. I guess I'm getting used to how quiet your ship is. But I don't want this to get in the way of our mission, Shepard. First we stop Seren. Then I'll worry about my own problems. Okay, takže toto iba toto.
Už si zvykla to, že tu je loď šlape po tichúčku. Môžete spínkať ako chcete. Garus má zaujímavý príbeh tiež. Tu vidíme toho horlivého Turiana, ktorého musíme trošku zaraziť. Trošku vychovať vďaka tomu, že nie je teraz v Siseku, ale s nami. Nebojte. Možno to ešte nevidíte, ak ste náhodou túto hru nehrali. Ale Vrex a Garus to sú... Hehej. To sú naši mimozemskí bratia v tejto hre, či chceme alebo nie. OK, ešte Kaden je tu. To neviem, či bude nejaký rozhovor. Nebol z Ashley. Anything you need, Commander? Aha. What's your opinion? I don't see how we were on the scene faster, Commander. OK. Anything you need, Commander? Počkať. To prvé. Takže s Kadenom nič nemáme. Ďalšie kolo rozhovorov bude až po tejto misii. Takže to musíme zniesť. Mne máte na výber, ja sa budem s nimi baviť, ja si to rád pripomínam. Táto hra je o príbehu, nie o akcii. Dobre, ale keďže sme tu, poďme už na to. Čo máme nové v kódexe? Mimozemské národy, Turiani, fyziológia. Možno premýšľam, že si pred záverom urobíme nejakú časť epizódy, kde to všetko si aspoň z časti prejdeme. Alebo prípadne skôr. Dobre, uložíme si to. Uložíme si, nech tie rozhovory nemusíme robiť znovu. A je na čase. Ja som medzi epizódami vymenil výzbroj prevažne všetkým. Takže, Terum. Ideme na to. No, koho si zoberieme? Vidíte? Tu je jasne vidieť, že to je Asarika. Dobre. Jasné, že Vrexa. A viete čo, zoberiem si svoju obľúbenú dvojku. Garus a Vrex. Tak. A ako vždy, ideme s Makom. Makom, vlakom, pakom. Čo? Toto by nemalo byť také typické obazno. Hej, proste ide o to, že musíme prejsť na koniec. Commander, I'm picking up some strange readings. Really strange, like off the damn chart. It looks like it's coming from an underground complex a few clicks away from the drop zone. Jasné. Blízko od našej zóny. Takže. Treba sa, proste treba ísť rovno. Lineárna cesta na rozdiel od tých vedľajších planét ľudia. Ideme na tom. Podivné ticho. Neviem kam sa dostaneme, takže asi pravdepodobne misia na tejto planéte sa nám bude aj v ďalšej epizóde. Ako vidíte, nemôžeme sa ani vrátiť na Normandy. No vôbec sa nemôžeme. OK. To si nevšimajte, Garusovi som zmenil aj brnenie. Vrexovi som nemenil. OK, dáme im ešte toto. Odhodenie. A zdatnosť mu zlepšíme. Garusa sme dlho nemali v poli, ako vidím, takže... Dobre. Trošku útočný výcvik. Útočné pušky. Posilenie štítu, OK. Toto neviem, ako môžem robiť na Normandy, lebo tomuto nemám prístup. Asi to nejako je možné, len... Ja som to nenašiel zatiaľ. Je to už dávnejšie, čo som hral. Dobre, to máme porozdielované. Nové zbrane, nová výzbroj, nové vylepšenia. Tak postupne ideme na to. Postupne sa všetko naučíme znovu a potom príde dvojka, kde sa to zase všetko zmení. OK. Pekná lávová planéta. Nič zaujímavé, to sa tu nezdá, že je. Chvíľku si pojazdíme, ľudia. Ja akože v tejto hale reutujem jednu vec. Ale chlapci! Tak sa zdá, že sme sa neprišli tak sami, že?
Pardon. Ah! Geti! Ah! Tio! OK, máme z toho medigel. A hlavne kredity a skúsenosti. No! Tak sa zdá... Tak sa mi zdá, ľudia, že geti nás len tak nenechajú sem doraziť bez problémov. Musíme si dávať pozor. Kým som sa dostal sem... OK. OK. Tak sa zdá, že... nejaké časti dialógu nie sú preložené. Ale radšej mať väčšinu preloženú ako nič preložené. OK, dobre. Pretože máme ísť okolo. Tu je nejaká cesta. No dobre, Vrex, dáme na teba. Alebo sa môžem ísť s makom. Lebo ja tam vidím vežičku na tom senzore. Viete čo? Sice sme všetko zničili. Au, au, au. Ups. No ešteže. Ešteže tam vtrhneme takto. Gecký útočník. OK. A sakra, sakra, sakra! OK, OK, OK. Ups. Ups. Totálne obklúčenie. Okej. Niektorí previti sa schovávajú. Nevidú ani von, čo? Ja viem, že tu si. Te vidím na tom senzore. Hehehe. Už som sa trošku vžil s tou hrou. Už to nebude také jednoduché ako predtým. Tak. OK. Nejaké nové zbroje, to môžeme cez... to môžem medzi epizódami... trošku poriešiť. Neviem si sa na čo tú bránu otváram, keďže sme za ňou, ale v poriadku. Vlastne Shepard dostal novú zbroj. Máme už 3 políčka štítov, čo môžete vidieť vľavo dole. Vlastne niekam to takto niekto vidíte. Ja ešte druhú stranu treba otvoriť, no jasné. O to sa postaráme. OK, je tu niečo? Niečo pre mňa? Vylepšovacia súprava. Dajte, vždy sa hodí. Vrex, ty podvraťak. Krogania sú veľmi odolní. Veľmi odolná rasa. A, ešte 20 stupňov a budem sa cítiť trošku nepríjemne. Čo vy, Shepard? Čo vy, cicavci? Ja mu dám, my cicavci. OK, kde je tento? Ešte jeden. Ej, vy geti. Nedajú pokoj. O! To bolo tesné. OK. Teraz sme v tej... jasné, my sme v tej rafinérii. Takže sme sa dostali za prvú... nepriateľskú pozíciu.
Tu sa zdá, že ešte niečo bude. Ono myslím, že tá misia pokračuje aj až do ďalšej oblasti. Takže to asi dnes neukončíme. Uvidíme, ako rýchlo sa tam dostaneme. Teoreticky by sme to mohli rašnúť a podobne. Alebo to necháme na takom cliffhangri. Ale čo vy? Á! Sakra, musí ma trafiť. Akože je škoda, že v tejto hre nemôžete vylepšovať toto vozidlo. Tohto mazlíčka. Šestkolesového. Oje. Oh, yeah. Á! Sakra. Ty jo. Ale majú tých getov na rozdávanie. OK. O, ide to celkom rýchlo. Ale minimálne by sme sa mohli dostať tam, kde... No, na miesto určenia. Palpost. Tak. Nechceme byť v obklúčení. No tak. OK. A čo máme tu? Raketomečík. Raketomečík, netrápi ma. A Kolosus dokonca. Veľkého týpka tu máme. OK. No tak. No tak. Paluš. No. My sa fakt staneme profikmi na getov. Čo? Chýba tu nejaký rozhovor. Garuza v Rex. OK, kde sme? Dobre, blížime sa do veľkej oblasti. Ono by to chcelo chvíľku počkať, kým sa obnovia tie štíty. Aspoň z časti. To môžete vidieť vľavo dole. Pri našich životoch je to vozidlo. Alebo kašleme na to, sme na tom dobre. Záleží, čo bude tu. Ow. A sakra. Blbá fyzika. To je naozaj Garus. Som rád, že si to overil. OK, OK, OK. No dobré, akože teší ma to, že sa dostaneme aspoň na túto prvú oblasť na tejto planéte. Našťastie tu nie je nič vedľajšie. Tak. No poď, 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 poď. Tak. A ty tu čo tak strážiš? Ah, nová úroveň. Dostávame kredity. Ja chcem tú výbavu Spectre si kúpiť, len to je poriadna pálka na peniaze. O! Oh-oh. Odpadol tú raketu. OK. Sakra! OK, to by sme zvládli. Jaj, teraz... No jasné. My sme síce tu, kam máme ísť, len už nemôžeme ísť s našim vozidlom. To je nepríjemné. Dobre, tak to uložíme. Máme 24 minút približne. Tak viete čo? Poďme to aspoň obsadiť. Chcem sa dostať. Protenské ruiny, no. Geti jedni. O! Mohol by si aj strieľať! Nechceme raketomečíkov.
Ha, už sme na vás lepšie pripravení, geti. Už nás tak ľahko nedostanete. OK, a daj si adrenalín. A táto zbroj už je krajšia, čo má na sebe. Ukáž sa. Ó, no to je fešná zbroj. Len tam chýba to N7 logo. Teda špeciálny výcvik, ktorý dostal Shepard. Oh. Revit! Sniper 1! Ja ti dám... Sakra! Ne, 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 ne! Sakra s nimi! Dobre, tak je čas tam vtrhnúť. OK, aspoň takto. Tak. Oj. Prečo tam hore musí byť raketomečík? Daj si tú snajperku. Au. Ty, kde sa schováva? Area secure, nezdá sa mi. Ešte po nás niekto očividne páli. Jaj, on odtiaľ to... Revit 1. Tak, kde si? Ukáž sa. Že by sme to mali? Konečne prvá solidná akcia. Ktorú vidíte na obrazovke. OK. Radšej si to uložiť, tu myslím, že... je to podivne tiché. Už by sme mali byť pri tom vstupe, že? No, dobre si pamätám. Tieto tu. Sondy, alebo čo to je. Aj. Oh. Takže teraz takto, na ferovku, bez vozidla, čo? OK. Čo s tým porobíme? Dobre. Najprv elitný vojak, keď ide k nám ako blbec. Zaškodníci! Dobre. Odstreľovač. To je ono. Garus, vstávaj. Ja viem, že sa dobre ležká, ja by som si rád ležkal, ale nemôžeme príliš ležať. OK. Posilniť štíty. Pre každý prípad. To si robíte srandu, jedna strela a som dole. OK, takže druhé kolečko. Už si dám pozor. Netušil som, že toto ma zotne na jednu ranu. No chlapci, akože snažte sa aj vy, prosím. Tak! Plnú salvu! Čo sa zasekol? Jajo, to je sabotáž.
Okay. Au! Uj. Okej, to už išlo kapánek lepšie. Viete, netušil som, že ma to zotne na jednu ranu. Myslel som, že keď mám plný život a štíty, že sa mi nič nestane. Okej. Probíha načítanie, no. Dorazili sme na miesto, sa mi zdá. Treba ísť dovnútra a nájsť doktorku. Napa. Nezabudnite piť. Okej. Dobre, ale to si necháme na budúce. Ja sa tu medzi epizódami pozriem, či sa dá nejako lepšie zbroj alebo niečo podobné. To môžem iba samozrejme v rámci týmu, čo tu máme. Takže ukáž ako tá prilba. Ale v Rex má krajšiu. To je drsňak. Pri ľuďoch mi to tak nevadí, ale dobre. Takže na budúce sa pozrieme do týchto ruín konečne. A uvidíme, čo, prečo geti idú pod Liareta Sony. Zatiaľ ďakujem za pozrite tejto epizódy, gameri. Ak sa vám páčilo, nechajte like a komentár, prosím. Pozrite sa do popisu na podporčených kanálov. Ďakujem za podporu. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.